Vyšiel dokument CIA, všetci o ňom začali hovoriť. Volá sa Príbeh Adama a Evy. V podstate vysvetľuje, ako sa skončí svet. Bola to pravda? Dáva to zmysel. Hovorí sa, že svet skončí, lebo póly, teda severný a južný pól, sa posúvajú každých 12 000 až 15 000 rokov. A keď sa posunú, spôsobí to obrovskú apokalypsu, silné zemetrasenia, veľké vlny tsunami. Keď príde apokalypsa, vrátime sa do doby kamennej. Píše sa tam, že naši prví ľudia, ako my, boli pred 10 000 rokmi. Takže keď sa nad tým zamyslíte, pred 10 000 rokmi sme v roku 2000, teraz sme práve na 12 000 rokoch. A teraz vidíte globálne otepľovanie a podobné veci. Tak ako v knihe píšu, že sme 6. civilizácia, ktorá vyšla z apokalypsy. Takže sa jednoducho dostaneme do určitého bodu v živote a potom to už len... A to vysvetľuje veľa, lebo si pamätáte, ako ste hovorili, že Sahara púšť bývala zelená a ako Antarktída mala lesy a podobné hovadiny. To sa deje, ako keby sa preklopilo, ako všetko preklopí a prevráti. Takže teraz, keď sa niektoré miesta ochladia, niektoré miesta sa zahrejú. Preto takto hovorili o potope v Biblii. To je pravdepodobne to, čo sa stalo s Atlantidou a hovadinami podobnými. Práve som sa chystal povedať Atlantída. Bolo by logické, keby tam voda predtým nebola, keďže je to mesto vo vode.